Je ráno 26. júna a teplota vonku je tesne pod nulou. A ja nahrávam tento podcast na Novom Zélande. Áno, na Novom Zélande u protinožcov. Na tej časti planéty, kde keď ty na Slovensku pravdepodobne zdechyňaš v letných horúčavách a objednávaš si piňa koládu niekde na zlatých pieskoch a snažíš sa čo najrýchlejšie zabudnúť, že zima vôbec existuje, ja behám po miestnych second-handoch a kupujem si lyžiarsku výbavu. Lebo Nový Zéland je na južnej pologuli a ročné obdobia sú tu otočené. Ty leto, ja zima. Ty opaľovací krém, ja studený nos. Ty rozmýšľaš, či si dáš ľad do drinku, ja ten ľad škrabem z čelného skla každé ráno, keď idem do práce. A teraz si možno povieš, počkaj, zima a okolo nuly? To predsa nie je zima. A máš pravdu. Keby tu mal niekto slovenskú babku z Kisúc, našli by sme ju pred miestnym obchodom v zástere a hovorí, toto je zima, toto je nič. Obleč sa, až keď začnú praskať stromy. A viete čo? Možno má pravdu. Lebo z toho, čo vidím u nás počas zimy, mladšia generácia na Slovensku trochu zmekla. A tým nemyslím, že sme zlí ľudia, len sme si zvykli na pohodlie, na teplo, na radiátory, na zateplené domy, na plastové okná, ktoré tesnia tak dokonale, že keby si v obývačke vypustil ducha, tak tam ostane až do jary. Vykurujeme domácnosti tak, ako keby sme bývali v iglu a čakali ľadovú smršť. Zateplujeme steny, špáry, strechy, pivnice, okná, dvere a ešte chvíľu a vyhodíme z kuchyne aj našu chladničku. A ja tomu rozumiem. Slovenská zima kedysi vedela byť poriadne tvrdá. A navyše naši cestári dokážu vyrobiť dopravnú kalamitu aj z 10 cm snehu, takže človek má prirodzene pocit, že sa musí pripraviť ako na arktickú expedíciu. Potrebuje mať dostatočný počet konzerv segedínu, sviečok, psychické prípravy a hlavne mať záložný plán, keby neprišiel autobus. Lenže posledné roky je to so snehom na Slovensku celkom bieda. Jasné, Tatry a horské oblasti sú iný svet. Ale veľká časť Slovenska už zimu nezažíva tak, ako ju zažívali naši starí rodičia. No a potom som prišiel sem na Nový Zéland. Teploty tu často nejdú do veľkých minusov. Teploty cez deň sa pohybujú medzi plus 10 a 12 stupňami, ale noci sú oveľa chladnejšie a teploty často klesajú pod bod mrazu až do minus 5 stupňov, čo prináša rané mrazy. Lenže domy tu na to často nie sú pripravené. A bývanie v takýchto domoch je pre Slováka kultúrny šok. No a to doslova. Ja som bol zvyknutý u nás na Slovensku na zateplený dom, kde sa teplo drží celú noc. Tu si zapneš teplé čerpadlo, hodinu si prehreješ kosti, cítiš sa ako človek, začneš veriť v budúcnosť a potom to vypneš. No a o 10 minút máš pocit, že ti dom, v ktorom bývaš, chce niečo naznačiť v zmysle dobre kamarát, užil si, hej, romantika skončila, vítaj späť v realite. Teplo zmizne, steny vychladnú, vzduch stuhne a ty sedíš v izbe zababušený pod perinou, pozerajúci na vlastný dých a rozmýšľaš, či si prenajímaš izbu s chladničkou, alebo len tú chladničku. No, lenže miestni s tým nebojujú tak ako my. Oni sa s tým nejako zmierili, alebo lepšie povedané, prestali sa toho báť. Prechádzaš sa po ulici a vidíš ľudí v tričkách, v kraťasoch. Deti behajú bose po ihrisku. Dokonca sa niekto ráno hodí do jazera, niekto do oceánu a rodičia tam nestoja s panikou v očiach, že dieťa do 3 minút dostane zápal pľúc alebo stratí imunitu. Ale nie, oni sa na to pozerajú úplne normálne. Dieťa behne do studenej vody a rodič sa začne tváriť tak ako slovenský rodič, keď dieťa zje rožok v aute. Nie je to ideálne, ale prežije to. A musím sa priznať, že keď ja som sem prišiel, bol som presne ako ten klasický pohodlný Slovák. A ešte k tomu aj omrčaný. Pamätám si, ako som po príchode na ostrov pribehol k vode, namočil si nohy bez neoprénu a v tej chvíli som bol presvedčený, že je koniec. Že mi odumreli prsty
a že budem musieť ísť do nemocnice a lekár mi povie: Pán Peter, máme zlú správu. Vaše nohy sme žiaľ nepodarili zachrániť. No a potom som začal surfovať. Samozrejme v neopréne, lebo ešte mám stále pod seba záchovy. A to surfovanie mi veľmi nešlo, ale pamätám si na jeden nádherný moment. Ako tak pádlujem na surfe, podo mnou sa odohrával taký malý tanečný festival tuleňov a uškacov. Vykukovali z vody, pozerovali ma, krúžili okolo a to bol úplne neuveriteľný zážitok. No ale späť k téme. Postupne som si hľadal k tomuto chladu cestu. Začal som sa potrušku otužovať, nie preto, že by som mal veľký duchovný plán, ale skôr preto, že som nemal na výber. Bývanie bolo studené, voda bola studená, vzduch bol studený a Nový Zéland mi veľmi rýchlo vysvetlil, že komfort nie je základné ľudské právo, ale skôr príjemný bonus. No a po pár týždňoch sa stalo niečo zvláštne. Začalo mi to pripadať normálne. A nebolo to príjemné, nebudem sa tu hrať na ľadového medveďa, ale také normálne. Telo si začalo zvykať, hlava prestala robiť drámu z každého závanu vetra a veci, ktoré by mi ešte pred pár mesiacmi prišli ako týranie civilizovaného človeka, zrazu začali byť len obyčajná súčasť dňa. Vanaka, kde momentálne bývam, je malé mestečko pri jazere, obkolesené vysokými horami. Nad mestom sa dvíhajú kopce, na ktorých sú známe lyžiarske strediská, takže rána sú tu tiché, také tiché, že máš pocit, že aj vlastné myšlienky by mali šepkať. Ale v zime sa to celé zmení. Mesto sa naplní turistami, športovcami, lyžiarmi, snowboardistami, Aziatmi a ľuďmi zo všetkých kútov sveta, ktorí vyzerajú, že ich životný cieľ je minúť veľa peňazí na to, aby mohli dobrovoľne mrznúť na kopci. Ale dnes sa nebudeme rozprávať o mojich zážitkoch z Nového Zélandu. Dnes sa budeme rozprávať o chlade. O tom, prečo som sa ho prestal báť, prečo sa ho možno bojíme viac ako treba a či by stálo za to, aby si sa ho možno prestal báť aj ty. Ahoj, volám sa Peter, nie som doktor, nie som wellness guru a rozhodne nie som žiadny napodobiteľ Wima Hofa. Som len chalan zo stredného Slovenska. Vyrastal som na dedine, na chvíľu som zablúdil do mesta a teraz sa pomaly vraciam ku koreňom. Ani nie nutne na dedinu, skôr k tomu, čo mi dáva zmysel. A otázka dňa je veľmi jednoduchá. Kedy si naposledy bol v zime a nevzdal si sa? Nemyslím to, kedy si obliekol sveter, alebo zakúril v izbe, alebo prepol sprche na teplú vodu, ale to, kedy si zostal v tom chlade a prestal si s ním bojovať. Väčšina z nás zime utečie. A to je pochopiteľné. Sme teplokrvné zvieratá. Telo chce teplo, mozog chce komfort. Ale niekedy medzi tým prirodzeným inštinktom a dneškom, kde máme vyrievané autá, vyrievané kancelárie, domy, sme niečo stratili. Nie romantiku zimy ani poéziu snehu. Stratili sme signál. Taký ten biologický signál, ktorý naše telo pozná dokonale, ale my sme mu ho dávno prestali posielať. Moja prvá studená sprcha v živote nebola žiadne duchovné prebudenie. Určite sa to stalo aj vám. Vojdete do sprchy, otočíte kohútikom a zistíte, že netečie teplá voda. Keďže som vyrastal v početnej rodine a ja som bol zo všetkých najmladší, často som sa dostal na rad ako posledný a teplej vody už nebolo nazvyš. Bez výberu, bez prípravy, bez ničoho som bol odkázaný na ľadovú sprchu, aj keď som nechcel. Nadával som? Áno. Bolo to krátke? Áno. Plakal som? Taktiež áno. Vyskočil som z toho čo najrýchlejšie, ako sa dalo. Ako gazela, keď skáče z rieky plnej krokodílov. Ale potom, keď som išiel do školy, celé dopoludne som bol, a toto si uvedomujem až teraz spätne, prekvapivo bdelý. Nie ospanlivý, ani nie tupý, proste som fungoval. Vtedy som tomu nevenoval žiadnu pozornosť. Teplá voda sa minula,
Otec nezapol boiler na novú a ja som sa osprchoval v tej ľadovej a život išiel ďalej. Ale telo si to pamätalo. Neskôr, keď som bol už dospelý, som klasicky spohodlnel. Studenú vodu som rozhodne nevyhľadával a vyhýbal som sa jej na kilometre. A jedinú ľadovú sprchu alebo vodu, ktorú som zniesol, bola až po fínskej saune, keď som sa cítil rozpálený ako uhlík. Takéto, ako to ľudia robia vo wellness pravidelne. Ale už vtedy sa so mnou dialo niečo, čo som nečakal. Nebol to žiadny mystický zážitok. Ale ako som skočil zo sauny rovno do toho studeného jazera, cítil som, ako mi chlad bere pomaly život. A zároveň som cítil teplú krv začínajúc znovu prúdiť do žil. Proste som sa cítil skvele. Cítil som sa šťastne a ani som nemal byť prečo. Začal som nad tým uvažovať, že studená voda nie je zas až také mučenie, ako sa zdá. Je to také sprúženie. A zároveň challenge pre telo. Že si tu, že si živý a že na to máš. Keď som po príchode na Zéland dokonca prestal piť alkohol, táto vec sa stala pre mňa ešte efektívnejšou. Keď prestaneš piť, začneš cítiť nielen emócie, ale aj telo. Zrazu cítiš veci, ktoré si roky tlmil. A studená sprcha sa stala jedným z mála spôsobov, ako si to cítenie vedomé vyvolať. Pravda, že nie som tu, aby som vám predával nejaký kurz očistý chladom. Viem, že Wim Hof predáva kurzy za 1000 eur, takže ak chcete, môžete ísť za ním. Alebo za môjim otcom. Rozdiel je len v tom, že by otec nepridával dýchacie cvičenia, ale verím, že výsledok by bol prekvapivo podobný. Dobre. Poďme sa pozrieť, čo sa v tele reálne deje, keď ťa trafí studená voda. V roku 2021 urobila vedkyňa Susan Suberg z Kodane štúdiu na plavcoch, čo sa pravidelne kúpu v zime v mori. Severania to robia bežne, je to tam súčasť kultúry. No a výsledky boli celkom šialené. Po studenom ponore, voda okolo 5 až 7 stupňov, im stúpol dopamín o 250%. No a ak by niekto z vás nevedel, čo to je vlastne dopamín, dopamín je látka, čo mozog vypustí, keď sa niečo podarí, keď niečo očakávaš, alebo keď urobíš niečo, čo telu prospieva. Taká vnútorná odmena. Cítiš motiváciu, energiu, dobrú náladu. Ľudia ho poznajú ako hormón šťastia, čo nie je úplne presné, ale na pochopenie to stačí. Dôležité je, že keď ho máš dosť, funguješ. Keď ho nemáš, si v depke a režeš si napríklad žily. Takže voda okolo 5 až 7 stupňov o 250% dopamínu. Hej. Pre porovnanie, sex ti zdvihne dopamín tak o 100%. Kokain o 350%. Ale s tým prichádzajú iné komplikácie, o ktorých sa tu teraz nebudeme baviť. Studená voda ti teda dá zhruba polovicu kokainu, ale bez závislosti. Bez kocoviny a bez toho, aby ti niekto vyžmýkal peňaženku. Taký celkom slušný deal na 30 sekúnd sprchy, nie? Ak niekto z rodiny počúva, absolútne neodporúčam ani kokain, ani experimentovanie s čokoľvek iným. Odporúčam studenú sprchu, je lacnejšia, legálna a barman ti za ňu nenaúčtuje podputový servisný podplatok. No a čo je fajn? Toto nie je len krátky hype, čo hneď opadne. Subergová štúdia ukázala, že tieto hladiny zostávajú zvýšené niekoľko hodín. Takže nie minút, ale hodín. Čiže tá ranná studená sprcha, do ktorej sa ti nechce, ti môže dať fokus a dobrú náladu na väčšinu dopoludnia. Susana Suberg kedysi o sebe dokonca povedala, že bola cold sissy. Teda človek, ktorý zimu vôbec nemal rád, čo je celkom vtipné, keďže dnes patrí medzi najznámejšie vedkyne spájané s otužovaním. No a zároveň s dopamínom vstúpa aj norepinefrín. A čo to je? Ďalší neurotransmiter. Čo je látka, cez ktorú mozog posiela signály. Kým dopamín je odmena, norepinefrín je pohon,
zodpovedá za pozornosť, koncentráciu, schopnosť reagovať na to, čo sa deje. Keď ho máš dosť, si v strehu, keď ho nemáš, pozeráš sa na obrazovku a nevnímaš nič. A to je v podstate tvoja taká vnútorná káva. Len bez kyslého žalúdka a potreby ísť na záchod. Tak a späť k otužovaniu. Teraz musím byť úprimný, lebo sa to tu trochu komplikuje. Sú štúdie, čo naznačujú, že pravidelný chlad môže zlepšiť imunitnú odpoveď. Konkrétne holandská štúdia z roku 2014, ktorá sa stala slávnou cez Wim Hofa, o ktorom si ešte niečo povieme. No a ľudia sa naučili ovládať nervový systém kombináciou chladu a dýchania a keď im potom vpichli entodoxín, mali výrazne menšie príznaky ako ostatní. Entodoxín je taký bakteriálny alarm, nie je samotná baktéria, ale kus jej vonkajšieho obalu, ktorý keď telo zacíti v krvi, imunita začne robiť poplach ako náš sused, keď mu niekto zaparkuje pred bránou. Táto štúdia znie úplne skvelé, ale máme tu veľké ale. V tej štúdii hralo rolu aj dýchanie, nie len chlad. A vzorka bola malá. Takže ti tu nebudem hovoriť, rob studené sprchy a nebudeš nikdy chorý. Čo ti ale môžem povedať, a čo je zároveň aj vedecky podložené, je, že pravidelný chlad trénuje telo zvládať stres. A telo, čo vie zvládať kontrolovaný stres, zvláda lepšie aj ten nekontrolovaný. Vedci tomu hovoria horméza, čo je princíp, pri ktorom malá dávka stresu, v tomto prípade chladu, telo nezlomí, ale v skutočnosti ho posilní. Niečo podobné, aj keď nie je úplne rovnaké, vidíme aj pri imunite malých detí. Dieťa, ktoré vyrastá v kontakte s prírodou, pôdou, zvieratami a bežným mikrobionálnym svetom, nedostáva do úst len špinu a baktérie. Jeho imunitný systém sa učí rozlišovať, čo je skutočný nepriateľ a čo je bežný kamarát zo záhrady. Nie je to pozvánka jesť blato ako dezert po nedeľnom obede. Skôr ide o to, že príliš sterilné prostredie môže imunitu pripraviť o tréning. Tak ako sval potrebuje odpor, aj imunita potrebuje rozumný kontakt so svetom a s prírodou. Moji rodičia tomu nehovorili horméza, ani imunitná regulácia, ani hygienická hypotéza. Jednoducho verili, že dieťa nemá vyrastať vo vitríne ako nejaký exponát v múzeu. Vedeli to od svojich rodičov, tí zase od svojich rodičov a tak ďalej. Bola to dávna sedliacka múdrosť, ktorú veda neskôr nevyvrátila, ale len jej dala komplikovanejší názov. Pozrime sa teraz na pána, ktorého som už dnes viackrát spomínal. Volá sa pán Wim Hof. A Wim Hof je rozhodne zaujímavý chlap. Vyliezol na Mount Everest v šortkách, prebehol polmaratón bosý v Arktíde, drží kopec rekordov, predáva kurzy, dýchacie techniky, online programy a celkom za slušné peniaze. Ale je to len jeho prepracovaný biznis model, alebo je to skutočný prebojník hľadania vnútorného ohňa v tele, ako on sám hovorí. Wim Hof, iným menom Iceman, má YouTube kanál, aplikáciu, trénerov po celom svete a fanúšikov, ktorí o ňom rozprávajú s rovnakým zápalom ako o ich obľúbenom futbalovom klube. Raz som dokonca videl diskusiu na internete, kde sa dvaja ľudia hádali, či Wim Hofova metóda pomáha viac pri rannom fokuse alebo pri večernom relaxe. No a neskôr som v tom videu zistil, že obaja sa ešte nikdy do studenej vody ani neponorili. Len o tom diskutovali. No a čo na jeho metódu hovorí veda? Niečo za tým určite je, ale oveľa menej dramatické, ako to Hof predáva. Základ jeho metódy je totiž hyperventilačné dýchanie. Ľudovo povedané, dýcháš vedomé, rýchlejšie a hlbšie, než by si normálne potreboval. Tým sa v tele mení pomer kyslíka a oxidu uhličitého, hlavne klesá hladina oxidu uhličitého v krvi, čo dočasne ovplyvní jej pH, teda kyslosť. A práve to môže priniesť zvláštne pocity, ako eufóriu, závraty, mravčenie v prstoch,
ľahkosť v tele. Niekedy až pocit, že si na 5 minút pochopil život, vesmír a aj dôvod, prečo tvoj strýko stále volí toho istého politika. Lenže nie je to nutné mystika. Vo veľkej miere je to obyčajná chémia, nervový systém a fyziológia. K tomu pridáš chlad, meditáciu, sústredenie, trochu disciplíny a heuréka. Zrazu máš metódu, ktorá vie byť pre ľudí tak silná, že by predali aj svoju obličku, aby sa to naučili. Funguje to ľuďom? Áno, mnohým áno. Je to revolúcia? Nie. To nie je. No záleží, čo tým myslíme. Lebo dýchanie, chlad, meditácia, pôst, sauna, rituály a vedomé vystavovanie sa nepohodľu robili ľudia tisíce rokov predtým, než z toho niekto spravil ochrannú známku, certifikát alebo online kurz za cenu ojazdenej fábie. Ale aby sme boli férovi, možno práve v tom je jeho zásluha, že zobral niečo staré, primitívne a ľudské a obliekol to do modernej reči. Pridal príbeh, extrém, ľadovú vodu a charizmu Holanďana, ktorý vyzerá, že by prežil aj daňovú kontrolu na Sibíri. A zrazu sa k tomu dostali ľudia, ktorí by si pri slove meditácia ešte pred pár rokmi dostali alergickú reakciu. Takí tí klasickí ezofobici, ktorí, keď povieš sadni si, zavri oči a vnímaj svoj dých, tak sa zatvária, ako keby si ich pozval do sekty. A to je vlastne škoda, lebo dýchové cvičenia a meditácia nemusí byť nikdy len duchovná vec. Nemusíš mať batikované tričko, tibetskú misku a meno Shiva v biopopise na Instagrame, aby si sadol, dýchal a trochu upratal nervový systém. Pre veľa ľudí to môže byť naozaj revolučný objav. Nie preto, že by to bolo nové, ale preto, že sa k niečomu starému prvýkrát dostali bez veľkých duchovných slov, bez mystiky a bez toho, aby mali pocit, že vstupujú do nejakej sekty. Len musím dodať jednu vec. S intenzívnym dýchaním opatrne. Nerobiť to vo vode, za volantom, ani niekde, kde môžeš odpadnúť a skončiť ako veľmi spirituálna poistná udalosť. Toto nie je súťaž o to, kto sa skôr dostane k Bohu cez hyperventiláciu. Je to nástroj. A nástroj môže liečiť, ale závisí to od toho, kto ho drží. Kladivo vie postaviť dom, ale v rukách človeka po 3 borovičkách vie pokaziť aj rodinnú oslavu. Ja osobne robím studený kúpeľ v jazere alebo hyperventilačné dýchanie aj bez Wim Hof dýchacích cvičení, teda bez jeho kurzu. Funguje mi to, je to úžasné a bude fungovať aj tebe, alebo možno nie. Nie každá vec sadne každému rovnako. A ak by si napriek tomu chcel skúsiť tú moju metódu dýchacích cvičení s otužovaním, napíš mi kľudne do komentára alebo na sociálne siete a rád ti metódu opíšem a môžeš si ju vyskúšať aj ty doma. Úplne zadarmo. No a poďme trochu späť. Trochu do minulosti. Čo by nám k tomu mohol povedať napríklad taký Hippokrates? Ten chlap, po ktorom je pomenovaná lekárska prísaha. Písal o studenej vode ako o terapeutickom nástroji. To bolo 500 rokov pred Kristom. Rímania mali frigidárium. Predstav si studenú kúpeľňu ako povinnú súčasť kúpeľného komplexu. Nie je to trest za sprisahanie, ale ako normálna súčasť dňa. Japonci majú misogi, kde rituálne stojíš pod studeným vodopádom a medituješ. V šintoistických chrámoch sa táto tradícia udržiava dodnes. Fíni majú saunu a potom skok do jazera alebo do snehu. To nie je turistická atrakcia. To je kultúra stará stovky rokov. No a čo také naše Slovensko? Na strednom Slovensku sa ľudia umývali v studených potokoch. Nie preto, že by nemali na teplú vodu. No dobre, to možno aj preto, ale ráno studená voda pred začiatkom dňa bolo to také bežné, že keby si im povedal, že o 100 rokov budú ľudia platiť peniaze za to,
aby sa mohli ponoriť do ľadovej vody, asi by sa ťa spýtali, či si v tom potoku nestratil aj rozum. A keď sme už pri tom, naša Veľká noc a oblievačka. Každý rok veľkonočný pondelok chlapci vstanú skoro ráno, zoberú vedro studenej vody a idú oblievať dievčatá. Oficiálne je to tradícia, folklór, symbol jary a plodnosti, no a čo ja viem čo všetkoho ešte. Ale zamysli sa nad tým. Oblievačka nie je len spôsob, ako si zarobiť na vreckové. Tá ľudová logika za tým je sofistikovanejšia. Oblej dievča studenou vodou, aby bolo zdravé, svieže a krásne po celý rok. To je doslova zakodovaná viera, že studená voda sa rovná vitalita. Niekto to pred stovkami rokov vedel. Nevedel to vedecky pomenovať, ale vedel, že to funguje. Tak z toho urobil rituál. Pridal riekanku, korbáč, vajíčka a zrazu je to tradícia, do ktorej sa ide dobrovoľne. Proste je to geniálne. Zima nebola nikdy nepriateľ. Bola súčasť kalendárneho roka, súčasť tela, súčasť našeho života. Niekde medzi centrálnym kúrením, tepelnými čerpadlami a večerným Netflixom sme sa rozhodli, že zima je problém, čo treba vyriešiť. Vyhlásili sme jej vojnu a vyhrali sme. A teraz sme teplejší, pohodlnejší, no ale regulačne slabší. Telo zabudlo, ako sa adaptovať na kolísanie teplot. Žijeme vo večných 92 stupňoch a divíme sa, prečo sme tupí a unavení. Antropológ Richard Rentgen pekne pripomína jednu vec. Telo evolučne počíta s tým, že zažije stres. Hlad, chlad, fyzickú záťaž. Keď ho od týchto vecí izolujeme, systém, čo sa na ne adaptoval, začne pracovať na prázdno. Richard Rentgen je antropológ z Harvardu, ktorý preslávil myšlienku, že človeka výrazne formovalo varenie, lebo oheň nám z jedla vyťahol viac energie a možno tým pomohol nakrmiť náš veľký mozog v minulosti. Naše telo evolučne počíta s tým, že občas zažije stres. Hlad, chlad, fyzickú námahu a nepohodlie. Nie je to, že sa budeš v januári tváriť ako ľadový viking v potoku, zatiaľ čo tvoje srdce píše posledný závet, ale rozumné dávky prirodzeného stresu. Keď telo od týchto signálov úplne izolujeme, niektoré systémy začnú pracovať na prázdno, ako taký slovenský čuvač, ktorý bol vyšľachtený na pasenie oviec, ale dnes skôr celý deň leží v byte, šteká na vysávač a má vlastný Instagram. Alebo si predstav človeka, ktorý celý život rúbal drevo, chodil pešo, nosil vedrá s vodou a v zime vedel existovať aj bez toho, aby mal doma nastavených 24 stupňov ako v tropickom skleníku. A teraz si predstav, že toho istého človeka zavrieš na rok do vyhriatej izby, dáš mu mäkké papuče, donášku jedla, ďalkové ovládanie a povieš mu: oddychuj, kámo, šetri sa a nič nerob. Bude po roku silnejší, alebo skôr zmekne tak, že ho rozhodí aj prievan z chodby? Tvoje termoregulačné systémy sú podobné. Mechanizmy, ktorými telo reguluje teplotu, čo znamená potenie, chvenie, zužovanie a rozširovanie ciel, potrebujú občas dostať signál. A keď ten signál nikdy nepríde, telo nezabudne úplne, ale zlenivie. Tak ako človek, ktorý kedysi vedel narúbať drevo, ale dnes sa zadýcha, keď musí vyniesť smetie a ešte sa pritom tvári, že absolvoval horský prechod cez Tatry. No, dosť už bolo teórie. Tu je jedna vec, ktorú môžeš vyskúšať už zajtra. Takže, keď sa zajtra ráno budeš sprchovať, posledných 30 sekúnd prepni na studenú vodu. 30 sekúnd, to je všetko. Pár vecí k tomu. Keď ťa trafí tá studená voda, začneš automaticky rýchlo dýchať. To je reflex, to je normálne. Zvládneš ho tak, že výdych predĺžíš, vydychuj pomalšie, ako vdychuješ, telo sa upokojí rýchlejšie, ako si myslíš. Nechaj vodu ísť aj na tvár a hruď, nie len na ruky. Tvár reaguje na chlad rýchlo a posiela signál priamo do mozgu.
A neporovnávaj sa s nikým. 30 sekúnd nie je Wim Hof. 30 sekúnd je 30 sekúnd. A to stačí. No a čo sa stane? Prvý deň možno šok, nadávanie, možno nervózny smiech, ale druhý deň menej šoku, trochu viac zvedavosti, no a tretí deň, a toto ťa prekvapí, začneš sa na to čudne tešiť. Nie preto, že si masochista, ale preto, že telo ten signál pozná. A keď mu ho začneš dávať, začne sa naň adaptovať. A ak si myslíš, že 30 sekúnd studenej sprchy je príliš veľa, moja prvá studená sprcha bola bez upozornenia, bez prípravy, bez dýchacích cvičení a bez voľby a prežil som. Takže ty prežiješ určite tiež. A ako tak pripravujem tento podcast vo Vanake na Novom Zélande, myslím na ten náš boiler. Na to, že niektoré veci sa naučíme nie preto, že chceme, ale preto, že nemáme na výber. A potom si uvedomíš, že to možno bola tá najlepšia lekcia, ktorú ti život daroval. Zima nie je nepriateľ. Je to správa od tvojho tela a správa znie: si tu, si živý, zvládneš to, pretože každý chce mať tuhý korienok. A ak ťa to zaujalo, zdieľaj to s niekým, kto sa bojí studenej sprchy. Alebo s niekým, kto si myslí, že wellness musí stať 1000 eur. Zdroje zo štúdií nájdeš v popise tejto epizódy. No a daj mi vedieť, ako dopadol tvoj experiment. Buď do komentára k príspevku, alebo mi napíš správu na Instagrame, alebo e-mailom, alebo mi pošli holuba. Proste nejako sa mi nájdeš. Ďakujem a počujeme sa znovu o týždeň s ďalšou epizódou. Ahojte.